ľudia, dneska vás vítam u nového videa z hry Brawl Stars a dneska si povieme, čo má byť v novom update a viac. Tak a môžeme sa na to vrhnúť. Update sa dozvieme, čo má byť oficiálne od Brawl Starsu 21.6.2025, čo je, keď to natáčam dneska zajtra. O 17.00 preloženie Brawltalku natočíme tiež a môžeme sa vrhnúť na to. Dneska mali by sa objaviť noví brawlerovia dvaja, ktorí by mali doplniť tria. Potom by mali prísť nové hypercharge na každú postavu, napríklad na Oliho, Draka a na všetkých ostatných, ktorí dodnes nedostali. Potom ďalšie by mali prísť nové skiny, čo by malo byť Mario Kit, čo je nový skin, by mal byť na Kita, ktorý má prísť kvôli tomu, lebo vývojárovi v Brawl Starsu zomrela mačka. Tu môžete vidieť Kita, ešte není vydatý ten skin. A má prísť takejto istej, ale oranžovo-žltý. Im zomrela mačka a kvôli tomu tu chcú pridať skin na Kita. Možno by sme potom mohli urobiť nejakú challenge s tým Kitom, uvidíme. Potom majú prísť nové skiny, dva brawlerovia, jak som hovoril. Nemajú byť žiadne masterky, tak teraz pušujte, preto je viac masterov, keď vyhrávate, dostávate. A teraz byť vami si získava masterky, nie trofeje. A potom má prísť aj nové rankedy, ale to až o mesiac. Nový skin, ktorý sa nevie, ale má byť podľa vývojárov strašne dobrý. Nevie sa ešte ani na jakú postavu. Ja by som dal na Kenshio, lebo moja obľúbená postava. Potom majú sa odstrániť masterky, to som vám hovoril. Keď chcete stream, tak napíšte do komentáru, kľudne by som rád urobil. A bude aj nová Trophy Road. Hovorí sa, že majú prísť aj Trophy Road Pass, čo podľa mňa bude aj blbosť, lebo to nepríde, lebo to by malo byť za peniaze a to každý za to nebude platiť. A tak podľa mňa to nepríde, ale má prísť nový Trophy Road a to je všetko, čo zatiaľ sa vie. Nevie sa ešte úplne všetko. Zajtra sa to dozvieme úplne. Ale tie najdôležitejšie veci sme sa dozvedeli. A povieme si ešte niečo, moje plány cez prázdniny a tak. Moje plány je natáčať týždenne 3 videá, shorty alebo niečo. A hlavne získať cez prázdniny 500 odoberateľov. Ja viem, teraz máme nejakých 260, tak nejak. Ale mohli by sme získať viac. Chcel by som vydávať viac videí, denne možno taký short, jeden by mohol byť. A tak. A keď vás zaujíma, lebo včera začala aj nová sezóna v rankedoch, a tam by to mohla byť aj zábava v rankedoch, lebo nemuseli by byť furt tie isté game módy, čo sa špekuluje, že majú byť nové game módy aj. A game módy, nevie sa ešte presne o čom, ale dúfajme, že updateík bude dobrý. A teraz si ešte povieme, neviem, možno zajtra stream, uvidí sa. Napíšte mi do komentáru, kto by prišiel na stream alebo tak. A teraz budem ja pušovať cez prázdniny veľa max tyrov, aj teraz sa snažím, mám 750 trofejí na skoro všetkých.
Najskoro všetkých, ale na tých, ktorých veľa hrávam teraz. Čo napríklad Search, Piper. Ale hlavne teraz sa nesnažím o trofeje, ale rankedy také napríklad hrajem. A snažím sa o pušovanie masterok, lebo odídu a nevie sa iste, či prídu do hry alebo nie. A to by mohlo byť pre toto video všetko. Dajte prosím odber, like a u ďalšieho videa. Ahoj, čus!